Dva krásne rezorty. Oba ležia v nádhernom srdci krásnej prírody na Liptove. Ale každé je s iným charakterom. Ako si správne vybrať? Demenová rezort, krásny rodinný rezort v srdci Liptova, v blízkosti akvaparkov, krásnych lyžiarskych stredísk, vhodný na celoročný prenájom, pre aktívnych dovolenkujúcich, ale aj pre tých, ktorí si chcú dokonalo oddychnúť. Mara Holiday Resort, dokonalé miesto pre dokonalý oddych, letná dovolenka, bezprostredná blízkosť Liptovskej Mary, krásny výhľad na Tatry. Rezort vhodný pre rodiny s deťmi, ale takisto aj pre jednotlivcov, ktorí hľadajú dokonalý oddych v srdci Liptova. Mara Holiday Resort. V prvom rade zvážte, čo od apartmánu očakávate. Ak hľadáte celoročnú zábavu pre rodinu s deťmi, tak Demenová rezort je super voľba. Ak preferujete viac kľudu a pohody, tak v tom prípade vám sadnú apartmány v Mara Holiday Resort. Neexistuje jeden správny rezort, existuje len ten, ktorý sadne vám. Demenová rezort a Mara Holiday Resort, to sú projekty, ktoré žijú. Krásne apartmány v krásnom prostredí, či už teda v blízkosti lyžiarskych stredísk, alebo v bezprostrednej blízkosti takejto krásnej vodnej plochy Liptovskej Mary, a to všetko s nádherným výhľadom na Tatry. Potrebujete poradiť? Neviete sa rozhodnúť? Radi vám s tým pomôžeme. tatrainvest.sk